Občianske združenie Jednota dôchodcov na Slovensku vzniklo v roku 1990. V súčasnosti má necelých 95 tisíc členov v takmer 1200 základných a mestských organizáciách. Štruktúru dotvárajú organizácie okresné, krajské až po ústredie. Organizácia všestranne pomáha občanom staršieho veku, chráni ich práva, podporuje oprávnené požiadavky na zdravotnú a sociálnu starostlivosť, organizuje kultúrne a rekreačné podujatia. Jedno takéto podujatie bude aj predmetom dnešnej relácie Vyblednuté časom. Konalo sa v Žarnovici v dňoch 13. a 14. mája 2011 a jeho úplný názov znel Krajské športové hry a turistický zraz seniorov. Väčšina seniorov sa aj napriek pokročilému veku snaží žiť aktívne. Je tomu tak aj v Žarnovici. Dôchodci sa okrem členstva v iných organizáciách stretávajú ešte v dennom centre pre seniorov Žarnov a v jednote dôchodcov na Slovensku. Okrem mestskej organizácie a základných organizácií v Žarnovickej Hute a v Lukavici viedli aj okresnú a krajskú organizáciu. Krajská organizácia Jednoty dôchodcov na Slovensku v Banskobystrickom kraji, ako povedal jej predseda pán Albin Mesiarik, usporiadala už v roku 2000 celoslovenské športové hry seniorov.
V roku 2011 organizovala už po 7 krát krajské športové hry, tak ako všetky predchádzajúce, v areáli strednej odbornej školy v Žarnovici. Účastníci sa v piatok 13. mája vybrali na turistiku na ranč u Mariky. Po príjemnej prechádzke nasledovala obhliadka farmy a zvierat, vrátane exotických. V podvečer nasledoval zoznamovací večierok, počas ktorého účastníkov akcie pozdravili predstavitelia mesta a riaditeľ strednej odbornej školy. V sobotu 14. mája sa už športovalo. Ženy házali valčekom, loptičkou na cieľ, muži v kategóriách do 70 a nad 70 rokov hádzali granátom na cieľ a vrhali guľou. Spoločne sa hral stolný tenis. V závere boli síce ocenení najlepší jednotlivci v jednotlivých disciplínach. V tomto prípade však vôbec nešlo o víťazstvá. Dôležitejšie boli stretnutia, spolupatričnosť a utuženie svojho zdravia. Prvý skúšobný, tri súťažné. No. Dobre. 3. 3. 0.